Mami. Áno, zlatičko? Môžem ti pomôcť s niečím, alebo tak? Nie, nepotrebuješ mi pomôcť. Však to zvládnem aj sama. V pohode, v pohode. Však utekaj von. Ja som sa ti ponúkla. Dobre, tak idem von. Ahoj. Ahoj. Mami? Prosím, Látko? Nemám ti pomôcť nejako? Ale nie, nemusíš mi pomáhať. Určite? Áno, naozaj, však toto zvládnem aj sama, v pohode. Utekaj niekam von, alebo tak. Dobre, no. OK. Toto naozaj nikto nevie po sebe upratovať. Nikto. Nikto to nevie po sebe upratať ako normálny človek. To môžem... Izolda! Kam si zas vypadla? Čo tu ležíš? Povieš mi? Čo tu ležíš? Však som tu. Prosím seriál, však... Mami. Čo? Prosím? Čo zase snažíš povedať? Že mi chceš pomôcť? Tak šmíhaj do kuchyne a choď mi umyť riad. Však dáš sa a myslíš, že sa to samé vyčistí? Alebo čo? Však som sa ťa pýtala, či ti mám pomôcť. Kedy si mi hovoril, že mi pomôžeš? Prosím ťa, šmíhaj do kuchyne a poď mi pomôcť. Rýchlo. Dobre, tak ti idem pomôcť. OK. Vidím ťa, šmíhaj. Rýchlo. Však áno, idem. Tak toto bol nový typ videí na mojom kanáli. Ak sa vám určite páčilo takéto video, tak mi to dajte vedieť cez lajky a taktiež mi dajte do komentárov, čo by som mohla na budúce natočiť, nejaké príklady alebo niečo podobné. Takže vidíme sa na budúce. Usmejte sa.